Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu historického podcastu. Dnes opět roztočíme kolo času a vydáme se do dob císaře Karakaly. Mým dnešním hostem je Kuba Benech. Zdravím vás. Ahoj. Kubu už můžete znát z předchozích 2 dílů a dnes nás tedy čeká císař Karakala a můžeme začít. Karakala vlastným menom Lucius Septimius Bassianus sa narodil v meste Lugdunum v Gálii. Roku 188 nášho letopočtu, teda ešte za vlády cisára Komoda. Narodil sa do rodiny významného vojenského generála Septimia Severa, pôvodom zo Severnej Afriky, a jeho ženy Julie Domny, pôvodom zo Sýrie. O jeho útlom detstve toho popravde moc nevieme. Niečo nám zmieňuje prameň zvaný Historia Augusta. Tady když do toho skočím, tak to bude asi důležitý pramen, protože si myslím, že jsme se o něm bavili už v předchozích 2 dílech, pokud se nepletu. Historia Augusta je prameň, ktorý pochádza z prvej polky 4. storočia, takže je vlastne už neskoro antický. A je to prameň, ktorý som naozaj spomínal, respektíve som s ním pracoval aj v minulých podcastoch. A je to prameň, ktorý je značne problematický, pretože je známy tým, že je veľmi klebetný, miestami až fantasmagorický, keď to trošku preženiem. Je to vidieť aj v prípade cisára Karakaly a my si to počas našej prednášky ukážeme. Každopádne autor tohto prameňa je neznámy. Sú teórie, že to napísalo až 6 autorov, alebo že to napísal iba jeden autor, ale to teraz každopádne nie je podstatné. História Augusta nám hovorí, že Karakala bol milé, bystré, obľúbené dieťa a mal mať dokonca odpor k násiliu. Bohužiaľ, mladý Karakala už vo veľmi mladom veku zistil, že svet, do ktorého sa narodil, je práve o násilí. V roku 193 nášho letopočtu umiera cisár Pertinax, respektíve je zavraždený pretoriánskou gardou. Tu podplatil jeho nasledovník cisár Didius Julianus. V tomto momente na rôznych miestach ríše rímska armáda prehlásila svojich generálov za cisárov. Jedným z týchto generálov bol aj Septimius Severus. V tomto momente sa nachádzala v Carnunte, v Panónii, stáva sa cisárom. Cisárom trošku v úvodzovkách, pretože začala 4 roky trvajúca veľmi krvavá občianska vojna. 4 roky trvalo, než Septimus Severus porazil všetkých svojich oponentov a stal sa jediným vládcom rímskej ríše. Septimius Severus už od malého veku bral Karakalu aj jeho mladšieho brata Getu so sebou na vojenské výpravy. Robil to z niekoľkých dôvodov. Chcel obidvoch pripraviť na to, že raz rovnocenne prevezmu cisársky trón. Chcel, aby si už v mladom veku, povedzme, pričuchli k vojenskému umeniu. Taktiež ich chcel ubrániť od rozmarného života, ktorý by viedli v Ríme, ale hlavne chcel, aby sa uzmierili. Títo dvaja sa už od nepamäti nemali radi. A tento stav, ako uvidíme, sa bude už iba zhoršovať. Nepoznáme ani v prameňoch obdobie, kedy by mali Karakala a jeho brat Geta spolu nejaký pozitívny vzťah. Okrem toho, že mali pričuchnúť k vojenskému umeniu, tak potom neskôr mali pričuchnúť aj k umeniu správnemu, administratívnemu. Obidvaja napríklad zastávali konzulát. Čo sa týka ich následníctva, cisár Septimius Severus sa snažil od začiatku už aj formálne zaistiť ich následnícke postavenie. Napríklad v roku 195 dáva Karakalovi titul Cézar. Zároveň, čo je zaujímavé, mu mení meno na Marcus Aurelius Severus Antoninus. Týmto úplne jasne ideologicky odkazuje na odkaz Marka Aurelia. A uvidíme to aj neskôr, vlastne to ich dvojvládie bude jakýmsi odkazom na Markov Aureliov vzor a samozrejme vzor jeho spolucisára Lucia Vera. Krátko na to, keď bol Karakala so svojím otcom na partskom ťažení, keď Septimius Severus dobil Ktesifón, tak dal svojmu synovi aj titul Augustus. V tomto momente zároveň Geta dostáva titul Cézar a k augustovskému titulu sa dostáva až neskôr v roku 209.
Můžeme si jenom tyto tituly vysvětlit? Já vím, že už jsme se také o nich bavili v těch předchozích dílech, ale jenom kdyby někdo slyšel tenhle díl jako první, tak aby jsme měli jasno. Cezar je v podstate titul, ktorý označuje, keď to poviem simplifikovanie, takého ako nižšie postaveného cisára. Cezar je vždycky akoby podriadený Augustovi. Augustus je ten najvyšší cisársky titul. Vlastne aj sám Septimius Severus mal titul Augustus. Formálne to znamená, že jeho synovia po tom, čo získali titul Augusta, mu boli rovní. Samozrejme v praxi to tak nebolo. A vlastne aj keď oni dvaja neskôr nastúpili na trón, mali titul Augustus a vládli ako rovnocenní spolucisári, ktorí stáli na rovnakej spoločenskej úrovni. Posledná výprava, na ktorej sa zúčastnili dvaja bratia so svojím otcom Septimiom Severom, bola výprava proti Kaledóncom. Kaledónci boli kmeň, ktorý žil na území Kaledónie, čo je dnešné Škótsko. A v roku 208 proti ním Septimius Severus vytiahol s veľmi početným vojskom. Kaledónci už dlhú dobu napádali severnú rímsku hranicu a Septimius Severus nemal v pláne ich len vytlačiť a spacifikovať, ale mal dokonca v pláne obsadiť celú Kaledóniu a pripojiť ju k ríši. Bohužiaľ už od začiatku ťaženia sa rímska armáda stretávala s veľmi veľkými problémami. Prvé, na čo narazili, bola zničená a zanedbaná rímska infraštruktúra, ktorá viedla k Antoniovmu valu. Toto územie medzi Hadrianovým a Antoniovým valom už dlhú dobu nebolo pod správou ríše, takže to veľmi sťažovalo rímsky postup a za Antoniovým valom to začalo byť ešte oveľa horšie. Predstavte si, jak mohlo v tejto dobe vyzerať územie súčasného Škótska. Vysoké hory, husté lesy, mokrade, močiare, toto všetko musela rímska armáda prekonávať. Stretávala sa s veľmi chladným počasím a čo je na tom najhoršie, hustota osídlenia tohto územia bola riedka. Moc ľudí tu nežilo, moc osad tu nebolo, Rímania po chvíli nemali kde zoháňať zásoby. Boli absolútne odkázaní na svoje vlastné zásobovanie, ktoré ale bolo logisticky sťažené už spomínaným terénom. V tých južnejších oblastiach to bolo ešte ako tak schodné, nejaké osady tam boli, tí Kaledónci nemohli utekať do nekonečna, ale keď sa rímska armáda dostávala úplne na sever, až k severnému pobrežiu, kam údajne až došli, tak reálne tamojší ľudia žili na úrovni lovcov a zberačov. To bolo absolútne pusté. A tá armáda bola naozaj veľká, takže spotrebovala naozaj veľa jedla. Ako to dopadlo? Kaledóncom sa podarilo poraziť, ale to územie sa obsadiť nepodarilo. Ono v konečnom dôsledku, čo by z toho Rímania mali? S Kaledóncami bola uzavretá mierová zmluva, ale Kaledónci ju veľmi, veľmi rýchlo porušili. Znovu začali napádať severnú rímsku hranicu a bolo treba organizovať pacifikačné výpravy. Stav Septimia Severa, zdravotný stav Septimia Severa v tomto období nebol moc dobrý. Septimius Severus bol pomerne starý, pramene nám hovoria, že počas celej tejto výpravy bol nesený na nosítkach. To chladné počasie mu samozrejme moc nepomohlo a dostal sa do stavu, kedy musel prenechať velenie svojmu synovi Karakalovi. Karakala sa v tejto úlohy chytil naozaj energicky, získal tu prvé také praktické vojenské skúsenosti, získal si hlavne rešpekt armády, ale zároveň sa snažil proti svojmu bratovi intrigovať. Ono totiž v tejto dobe už všetci dobre vedeli, že Septimius Severus s nimi nepobudne dlho. A Karakala nenávidel svojho brata, Geta nenávidel Karakalu, no a Karakala nehodlal sa so svojím bratom deliť o vládu. Snažil sa preto prehovoriť vojakov, aby ho v prípade cisárovej smrti podporili, aby si on sám ako samovládca mohol uzurpovať moc. Toto sa mu však nepodarilo. Tu sa dostávame k dvom najdôležitejším prameňom ku Karakalovmu životu. Prvé dielo je Romum Post Marcum od Herodiána.
a druhej Romajke História od Diokasia. Prečo sú dôležité? Obidvaja títo autori žili a pôsobili v období konca 2. a začiatku 3. storočia, teda v Karakalovej dobe. Boli súčasníci týchto udalostí. Herodianos bol vysoký úradník, pravdepodobne aj senátor a nevieme to s istotou, celkovo o jeho živote sa toho moc nevie, naopak o Diokasiovi toho vieme veľmi veľa. Tento človek bol jak senátor, tak bol konzul, bol miestodržiteľom Smyrny, prokonzul v Severnej Afrike, prokonzul v Panónii, to znamená, že zastával naozaj veľa vysokých úradníckych postov, dokonca mal byť človek veľmi blízky Septimiovi Severovi. Obidvaja títo autori sa zhodujú v tom, že Caracalla sa vyhrážal lekárom svojho otca a snažil sa ich presvedčiť, aby zanedbávali starostlivosť o neho a tým chcel urýchliť otcovú smrť. V roku 211 v meste Eboracum cisár konečne v úvodzovkách umiera. Pramene nám píšu o takej pasáži, že pred svojou smrťou mal svojmu synovi Caracallovi dať radu, zmier sa so svojím bratom a zaistí si vernosť armády. Všetko ostatné nie je dôležité. Uvidíme, že Caracalla si zobral len polovicu z tohto cisárskeho poučenia. Takže sa šel usmíriť s bratrem. Nie, budete prekvapení, ale nie, nešiel sa usmíriť s bratom. Ako Septimius Severus plánoval, po jeho smrti Caracalla a Geta rovnocenne ako dvaja Augustovia nastúpili na trón. Ještě než se úplně vzdálíme od jeho rodičů, tak jsem se chtěl zeptat na jeho matku, která byla syrského původu. Bylo to v této době normální, že císařovna pocházela ze Sýrie? Normálne, nenormálne, nejde tu ani tak o to, odkiaľ pochádzala, tu ide o to, aké mala sociálne postavenie, či bola rímska občianka. Ani Septimius Severus nepochádzal napríklad z Ríma, z Itálie, on pochádzal zo Severnej Afriky. Cisárovna Julia Domna pochádzala z veľmi významného rodu z Emesy. Tento rod tvoril vlastne miestnu najvyššiu elitu a zároveň ešte stal aj na čele miestneho kultu. Takže boli to normálne rímski občania, bola to vysoká elita a nebolo nijak divné, že sa takýto človek dostal do cisárskych kruhov. Dobře, takže císař Septimus Severus umřel a v jakém stavu teda zanechal říši, jaké problémy musel třeba Caracalla řešit? Septimius Severus zanechal ríšu na prvý pohľad vo veľmi dobrom stave. To znamená, že vo veľmi dobrom, ale naozaj iba na prvý pohľad. Ríša bola vojensky aj politicky stabilná. Septimius Severus zaistil hranice na severe, ako sme si už povedali, Kaledóniu nepripojil, ale Kaledonci boli nakoniec pacifikovaní. Hranica bola stabilná, takisto stabilizoval hranicu na východe. Totižto, keď porazil posledného svojho rivala, tak zorganizoval trestnú výpravu do Partskej ríše. Partská ríša bola nepriateľ číslo 1 Rimanov. Bola to mocná ríša na východe, Rimania s ňou mali veľký počet konfliktov. A urobil to pretože Partská ríša podporovala jedného z tých rivalov a dokonca aj nejaké okolité vazalské štáty. Septimius Severus nielenže dobil najväčšie mezopotámske centrum Ktesifón, ale on Mezopotámiu pripojil ako provinciu k Rímskej ríši. Tým zasadil veľmi tvrdý úder Partom. Bohužiaľ nedostal sa až k Perskému zálivu, tak ako sa to podarilo jeho predchodcovi Trajánovi, ale Partská ríša bola spacifikovaná a žiadne výraznejšie útoky z jej strany nehrozili. Ríša bola politicky stabilná, Septimius Severus budoval armádu, zväčšil armádu, zorganizoval dokonca 3 nové légie, prima, secunda, tertia, partika. Zvyšoval vojakom plat, financoval vedu, financoval kultúru, zlepšoval administratívu a zanechal v podstate plnú pokladnicu. Ale to všetko malo jeden problém. Všetky tieto kultúrne záležitosti, architektonické počiny, armáda, vojenské výpravy, to všetko niečo stálo. A tie peniaze bolo treba niekde získať. Cisár neskutočne daňami zdieral obyčajných ľudí. Rímsky ľud
za jeho vlády výrazne schudobnel. Stredná vrstva takmer zmizla a životné podmienky obyčajných malých roľníkov sa miestami podobali na životné podmienky otrokov. Začala sa objavovať inflácia. Ríša bola v podstate doslova tehotná katastrofickými ekonomickými problémami, ktoré sa veľmi skoro ešte za vlády cisára Karakaly prejavili. Bylo v této době zase nějakým způsobem v uvozovkách normální, že císař řekl, mí synové budou vládnout spolu a takhle to bude? Neprobíhaly nějaké volby nebo nějaký jiný způsob, jak by Římané získali nového císaře? Pravda je taká, že proces nástupníctva v tejto dobe v Rímskej ríši nebol nijak právne ošetrený. Mohlo sa stať aj to, že by cisár proste prišiel, adoptoval nejakého zo svojich veliteľov, teoreticky pokiaľ by mal dostatočnú podporu a spravil cisára z neho. Mohol povedať, že cisárom bude Geta. Nebolo tu žiadne pravidlo, že daný človek musí byť biologickým synom cisára, že musí byť starší, mladší. Jednoducho cisári v tomto mali do veľkej miery voľnú ruku. A ako vidíme, Septimius Severus už od začiatku plánoval spoluvládu svojich dvoch synov. V roku 211 teda Caracalla aj Geta nastupujú na cisársky trón. Prvé, čo Caracalla spravil, bolo, že čo najrýchlejšie sa snažil ukončiť boje v Kaledónii, uzavrieť s Kaledóncami mier a odísť do Ríma, kde si potreboval upevniť moc, samozrejme na úkor svojho brata. Čo sa týka ešte tej Kaledónie, tak už sme si povedali, že pri policaju nepodarilo. Kmene síce boli spacifikované, jediné, čo sa nakoniec podarilo obsadiť, bolo to malé územie medzi Hadrianovým a Antoniovým valom. To dokonca ten Antoniov val aj na istú dobu ako zrekonštruovali, ale to bol asi jediný územný úspech reálny na severe. Každopádne bratia sa vracajú domov do Ríma. Ich vzťah prerástol v absolútnu nenávisť a v totálnu paranoju. Títo dvaja spolu necestovali, lebo sa báli jeden druhého. Nejedli spolu, lebo sa báli, že ich ten druhý otrávi. V Ríme bývali v úplne opačných častiach paláca, obklopení armádou strážcov. Za každú cenu sa snažili dosadzovať do vysokých pozícií svojich ľudí. Robili si doprieku, napríklad pri súdoch schválne vynášali protichodné rozsudky. No a takýto stav prirodzene nemohol trvať dlho. Medzi cisármi panovala extrémna rivalita a aby som tu uviedol na pravú mieru pár vecí. Napríklad Dio Cassius nám podáva taký obraz tohto konfliktu, že zlý Caracalla intrigoval a snažil sa zabiť dobrého Getu. Naopak Herodianos nám hovorí, že oni ako sa nemali radi navzájom a intrigovali proti sebe navzájom úplne rovnocenne, akože tí dva asi nič nedlhovali. Ja osobne sa prikláňam k Herodiánovi, pretože vidíme to aj na príklade tých rozsudkov. Jednoducho, oni si robili doprieku. Snažili sa aj ten druhého zničiť, doteraz neúspešne. Avšak jedného pekného dňa, bolo to koncom roku 211, vlastne ešte v tom roku, alebo možno začiatkom roku 212, nevieme to presne, Caracalla vylákal Getu bez doprovodu k svojej matke za účelom uzmierenia. Keď Geta vošiel do miestnosti, vybehli na neho Caracallovi muži a dobodali ho. Neskôr sa v prameňoch vyskytli rôzne melodramatické scenáre o tom, jak sa ešte tam plazil ku svojej matke a dorazili ho v náručí jeho matky a tak ďalej. To nevieme, či je pravda alebo nie. Každopádne Geta je mŕtvy. A teraz ako na jednu stranu pre Caracallu je to super, ako fajn, samovláda a tak, ale na druhej strane to bol veľký prúser. On nielen, že zabil svojho brata, on zabil cisára. A docela si to uvedomoval. Prvé, čo spravil, bolo, že v hranej panike vybehol z miestnosti a všetkým nahovoril, že vlastne Geta sa snažil zabiť jeho, že proti nemu osnoval sprisahanie, ktoré malo vyústiť v jeho vraždu a že sa na koniec koncov iba bránil. Toto isté nahovoril jak verejnosti, tak armáde. No a niektorí mu uverili a niektorí mu naopak neuverili.
Docela veľký problém bola napríklad pretoriánska garda. Aby som to trošku uviedol kontext. Septimius Severus, keď sa vlastne dostal k moci a keď skončila občianska vojna, pretoriánsku gardu veľmi potupne rozpustil. Bolo to práve kvôli tomu, že pretoriánska garda mala prsty v tých rôznych cisárovraždách, bola úplatná, rôzne na dvere intrigovala a tak ďalej a tak ďalej. Takže on pôvodnú pretoriánsku gardu rozpustil a zložil si novú z mužov, ktorí boli lojálni jemu a ktorí prisahali vernosť jemu a jeho rodine. Teda Karakalovi aj Getovi. Táto vražda spôsobila v pretoriánskej garde značný rozkol. A Karakala si to uvedomoval. Dio Cassius nám spomína, že mal pred pretoriánmi veľmi ohnivý prejav, kde sa samozrejme obhajoval, že ako vie, ako to s tou bratovraždou vyzeral, že v skutočnosti to bolo úplne ináč, všakže. Sľuboval pretoriánom rôzne výhody, zväčša materiálneho charakteru. A naozaj po tomto prejave každému pretoriánovi daroval jednorazovú sumu 2500 denárov, zdvojnásobil potravinové prídely. To isté sa týkalo armády. Jej plat z nejakej sumy 500 až 675 denárov zvýšil na 750, neskôr až na 900. Dávky v naturáliách taktiež zvýšil. Takže na jednu stranu sa podarilo silové zložky ukludniť. Nakoniec mu teda uverili a tí, ktorí mu neuverili, tak aspoň mu neverili potichu. Na druhej strane to bola obrovská suma peňazí. On zasadil naozaj silnú ranu císarskej pokladnici. A to bol docela problém. Potom, čo si uzmieril silové zložky, Karakal rozputal čistky. Začali sa v radoch vojenských veliteľov, samozrejme. V radoch veliteľov niečoho, čo môžeme nazvať výzvedné služby. Pokračovalo to úradníkmi, senátormi, členmi vlastnej rodiny. Jednoducho všetkých ľudí, ktorí sa priatelili s getom, spolupracovali s getom, mali nejaké väzby na getu. Všetkých týchto ľudí čakal veľmi nepekný osud. Dokonca Herodianos píše, že mal zavraždiť aj getových obľúbených umelcov a športovcov, dokonca personál jeho časti paláca. Najznámejšou obeťou týchto čistiek bol Aemilius Papinianus. Okrem toho, že bol vysoký úradník, tak bol jeden z najvýznamnejších právnikov Rímskej ríše vôbec. Tento človek je autorom 37 zväzkového diela Questiones a 19 zväzkového diela Responsa. Sú to všetko právne diela, na ktorých stojí nielen rímske právo, ale dokonca sa nimi inšpirovali aj pri tvorbe tzv. Barbarských zákonníkov v ranom stredoveku. História Augusta spomína, že okrem Papiniana mal zabiť aj jeho syna a ich tela vláčiť ulicami. Vraždiť sa malo v domoch, na uliciach, v kúpeloch, častokrát z veľmi malicherných dôvodov, že niekto bol synom niekoho, alebo niekto premiestnil Karakalovu bustu, alebo niekto mal nejaký prívesok, ktorý sa Karakalovi nepáčil. Ale na druhej strane história Augusta tu zachádza často až do veľkých detailov, čo sa týka napríklad mien, alebo motívov, alebo okolností. Takže je možné, je reálne, že je to prehnané a vyfabulované, že takto rozsiahle tie masakry neboli a takto absurdné tie masakry neboli. Každopádne, čo sa naozaj stalo a informuje nás o tom aj Dio Cassius a dokonca aj archeologické nálezy, je to, že Karakala začal alebo nechal vysekávať podobizne svojho brata z reliefov, vysekávať jeho mená z nápisov, zakázal zapisovať či dokonca vyslovovať jeho meno svojho brata a dokonca ešte aj tavil všetky mince, na ktorých bola podobizeň jeho brata. On sa ho prakticky pokúsil vymazať z dejín. Následne si Karakala musel zaistiť nejakú, povedzme, stabilitu vlády a potreboval sa poistiť proti možným zburám. Urobil takú vec, že v jednotlivých provinciách nesmeli byť naraz viac ako 2 légie. Išlo o to, že pokiaľ by sa nejaký miestny správca, miestodržiteľ vzbúril, nemal by potrebné zdroje, nemal by potrebné vojsko na to, aby mohol viesť účinný odboj voči Karakalovi. A taktiež si potreboval uzmieriť ľud. A preto vybudoval v Ríme najväčšie verejné kúpele, jaké kdokedy v Ríme postavil, tzv. Karakalové kúpele, ktoré mali kapacitu až 1600 ľudí. Což k poměru obyvatelstva asi nebylo úplně pro všechny
Že by si takhle jako usmířil nějakou Oni ich mohli využívať všetci. Tam mohol prísť hocikdo, oni fungovali neustále, takže tam tí ľudia cirkulovali. Rímania nechodili ako všetci každý deň do kúpeľov, takže samozrejme Rím v tej dobe bol obrovský a mohol mať až 1 000 000 obyvateľov aj s tými rôznymi predmestiami a tak. No, právě, že si říkal, že třeba vojsko se snažil usmířit zvýšením platu, a to se bavíme o možná stovkách tisíc lidí, a lázně byly pro 1600 lidí, takže jsem čekal třeba snížení daní nebo něco takového. Ono to bolo také pekné gesto. Ono to bolo také pekné gesto a hlavne ľudia neboli až tak naštvaní na neho. No, potom, čo Caracalla toto všetko urobil, tak nás Herodianos informuje, že začal žiť strohým vojenským životom. Začal odmietať luxus. Údajne často pochodoval pešo, nosil si svoj výstroj sám, začal jesť s dreveným náčiním. V podstate sa snažil priblížiť vojakom, získať si týmto ich priazeň, stal sa takým ich tatíčkom. Na druhej strane Dio Cassius nám dáva trošku iný obraz. Dio Cassius hovorí, že toto bolo len také divadlo, ktoré hral na vojenských ťaženiach, hral ho pred armádou, reálne v živote v paláci žil extrémne rozmarným životom. On to ilustruje napríklad tým, že si nechal z orientálnych provincií, samozrejme na ich účet, dovážať rôzne exotické zvieratá, ktoré potom pre zábavu zabíjal v aréne. Tu by som sa naopak priklonil k výpovedi Dia Cassia, pretože my vieme, že on pôsobil vo veľmi vysokých pozíciách práve v týchto východných vlastiach, takže bol pravdepodobne jeden z ľudí, ktorý toto zaobstarával. Tento jeho rozmarný život, vyplaty armáde, rôzne úplatky a staviteľské počiny samozrejme stali ohromné peniaze a tá pokladnica už nebola taká plná ako predtým. Tak či sa zhoršovala inflácia a Caracalla to musel nejako riešiť. V roku 212 preto vydáva právny edikt, ktorý je známy pod názvom Constitutio Antoniniana. Tento právny edikt zaručoval, že každý slobodný muž v rímskej ríši dostane rímske občianstvo. Len tak pre predstavu. Do tejto doby rímske občianstvo patrilo zväčša obyvateľom Itálie, provincie Itália, obyvateľom miest so statusom kolónia, kde žili rímske občania a najvyššej provinciálnej elite. Zrazu ho mali v úvodzovkách všetci. To poriadne nabúralo prestíž tejto inštitúcie. Jediný, kto toto občianstvo nedostal, boli tzv. Deditici. Bola to pomerne malá skupina ľudí, my doteraz nevieme, o koho presne sa jednalo. V preklade to znamená niečo ako podaný alebo podriadený. A my nevieme, či to boli cudzinci napríklad, ktorí sa presťahovali do ríše a žili tu, alebo to boli členovia podrobených kmeňov, ktorí boli presídlení na územie rímskej ríše. Dokonca je teória, že to boli prepustení otroci s kriminálnou minulosťou. Títo občianstvo nedostali. Každopádne to bola marginálna skupina ľudí. Väčšina toto občianstvo dostala. Čo sa stalo? Okrem toho, že táto inštitúcia stratila prestíž, tak sa zotreli rozdiely napríklad aj medzi legionármi a auxiliármi, teda pomocnými zbormi, ktoré boli zložené práve z neobčanov a boli jednou z možných ciest, ako sa k občianstvu dostať. Zároveň to veľmi rozšírilo možnosti, koho naverbovať do légií. Ale teraz sa pýtate, jak to súvisí s financiami. Totižto rímski občania okrem klasických daní a poplatkov platili ešte nejaké rôzne špeciálne dane a poplatky, napríklad daň z prepustenia otroka, daň z dedičstva a tak ďalej a tak ďalej. A tieto špeciálne dane sa vlastne rozšírili na väčšinu obyvateľov ríše. Čo naozaj pomohlo do značnej miery cisárskej pokladnici. Čo sa týka nejakých sociálnych následkov. Pravda je taká, že praktický rozdiel medzi bežným občanom a bežným neobčanom sa v ríši už dlhú dobu zotieral. Dokonca aj v právnej vede už na konci 2. storočia sa stretávame nie s pojmom občan-neobčan, ale s pojmom honestiores a humiliores. S pojmami honestiores a humiliores. Z týchto pojmov sa neskôr stane označenie v dobách neskorej antiky pre privilegovaných a neprivilegovaných občanov. Takže
v konečnom dôsledku táto reforma nebola tak radikálna, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. V roku 213 odchádza Caracalla do Germánie bojovať proti Alamanom. Alamani sa tu prvýkrát objavujú na javisku dejín v diele Diokasia a pokúšajú sa dobiť oblasť s názvom Agri Decumates alebo Decumates Agri. Je to územný klín medzi Horným Rínom, Horným tokom Rína a Horným tokom Dunaja. Len tak pre zaujímavosť, oni ju nakoniec získajú, ale až za cisára Galiena. Každopádne Caracalla Alamanov veľmi rýchlo poráža na rieke Mohan a zaháňa ich späť do Barbarika. Každopádne Caracalla trošku vedel, jak tieto veci fungujú a vedel, že oni sa za chvíľku vrátia zas. A preto sa rozhodol praktikovať takú taktiku, nazvime to finančných príspevkov, alebo skôr úplatkov, čo znamená v praxi, že on platil germánskym kmeňom, nielen Alamanom, on to neskôr rozšíril aj na iné kmene, platil im za to, aby neútočili na ríšu. Na jednej strane to bolo stále lacnejšie, než platiť tie rôzne vojenské ťaženia, než obnovovať poplienené územie a než sa ukracovať o potenciálne dane, ktoré by z toho územia mohli byť. Na strane druhej tento postup sa nestretol úplne pozitívnym ohlasom. Rímske tradicionalistické elity ho veľmi kritizovali a považovali takéto riešenie problémov povedzme za nerímske. Dokonca obviňovali Caracallu, že má sympatie ku Germánom. On si v reáli naozaj spriatelil, pretože on nielen, že si zaistil mier na hraniciach, ktorý ako fungoval, ten mier tam bol cez 20 rokov, vďaka tejto politike, ale on si naozaj tých Germánov spriatelil, on dokonca od nich dostával vojakov, mal gardu, svoju osobnú, ktorá pozastávala pôvodne z Germánov. No a ľudia ho začali, hlavne tá elita ho začala vnímať ako toho milovníka Germánov, dokonca sa dočítame, že nosil parochňu z blondiavých vlasov vyčesanú na germánsky spôsob. A taktiež my vieme, že ten Caracalla mal docela záľubu v nerímskej móde. Bol to on, kto zaviedol do vojenskej módy dlhý galský plášť Caracallus, podľa ktorého dostal aj prezývku. No vidíš, a já jsem si říkal, kdy se dostaneme k té přezdívce. Aj napriek tomu, že ten počin s konstitúciou Antoniniana bol do istej miery úspešný, tak finančná situácia ríše sa stále viac a viac zhoršovala a taktiež sa zhoršovala inflácia. Toto sa Caracalla rozhodol riešiť tak, že začal raziť nové mince, tzv. Strieborné Antoniniány. Strieborný Antoninianus bola minca v hodnote 2 denárov, ale s obsahom striebra len 1,5 denáru. Zbytok bol bronz. Problém strieborného Antoniniánu v hodnote 2 denárov s obsahom striebra 1,5 denáru bol ten, že ľudia si to čoskoro všimli. Ľudia si to čoskoro všimli a zdráhali sa Antoninianus používať. Hromadili doma staré denáre a taktiež títo skutočnosti obchodníci prispôsobili svoje ceny. V konečnom dôsledku týmto infláciu len zrýchlil. On dokonca aj ten Antoninianus už v Caracallovej dobe začal degradovať a degradoval až do takých extrémov, že v druhej polke 3. storočia to už bol len postriebrený kus bronzu. Já taky předpokládám, že nevím, ale už asi nejsme úplně v té době nějakých velkých výbojů mimo říši, takže už asi i třeba neměl moc prostředků z nějakých tažení a tak, je to možné? Nebo? Áno, to bol ďalší problém. My vidíme, že tá ríša sa v poslednej dobe moc nerozširovala, že žiadne veľké nové provincie nepribúdali, ako áno, máme tu Mezopotámiu, ktorú dobil ešte Septimius Severus, ale tam ako nejaké nerastné bohatstvo tohto typu sa vo veľkých množstvách nenachádza. A je naozaj pravda, čo hovoríš, že rímskej ekonomike naozaj dochádzalo striebro. A žiadne nové zdroje sa neobjavovali. Takže áno, aj toto je jedna z príčin
Zatím tedy, když to srovnám s předchozími císaři, tak to vypadá, že si zatím moc nezaválčil, když vynechám Kaledonii. To je samozrejme pravda, to aj Caracalla videl ako veľký problém. On totižto popri týchto všetkých ekonomických problémoch sa rozhodol, že si vydobie aj vojenskú slávu. Ono totižto tie jeho boje s Germánmi aj napriek tomu, že boli úspešné, mu moc slávy nepriniesli vzhľadom k tomu nezmierlivému postoju k jeho politike úplatkov alebo finančných darov. Takže sa rozhodol získať vojenskú slávu ideálne na východe. Prečo na východe? Na východe bola Partská ríša, ktorá bola spacifikovaná ešte jeho otcom a ktorá v tejto dobe ešte k tomu bola po občianskej vojne. To bol dokonalý súper. Caracalla sa začal inštalovať do role Alexandra Veľkého, nového Alexandra Veľkého. Začal mu všade stavať busty, vstyčovať sochy, robiť rôzne okázalé gestá, dokonca navštívil Alexandriu, kde sa obradne poklonil pri jeho hrobe. No a v Alexandrii sa stala taká nemilá vec. Alexandrijská verejnosť si začala z Caracallu robiť posmešky. Začala sa smiať z bratovraždy, začala hovoriť, že jak je možné, že tak malý človek sa pasuje do role Alexandra Veľkého. Jeho matku Juliu Domnu nazývali Jokastou. Jokastou podľa Jokasty, matky tebského kráľa Oidipa. A my veľmi dobre vieme, čo robil Oidipus so svojou maminou. Oni narážali na to, že údajne Caracalla mal pohlavný styk so svojou matkou. Čo sa tohto týka konkrétne a čo sa týka Caracallovho sexuálneho života celkovo, dostaneme sa k tomu na konci, lebo ono je to taká trošku téma sama o sebe. Každopádne Caracalla bol v Alexandrii terčom veľmi nekorektného politického humoru. A keďže v tej dobe ešte neexistovali sociálne siete a nemohol nikomu dať ban, tak sa to rozhodol riešiť po svojom. Nechal za mesto vyviesť všetkých mladých mužov pod zámienkou, že ich ide naverbovať do svojej elitnej jednotky na ťaženie do Partskej ríše a všetkých týchto mladých mužov tam nechal zmasakrovať. Ktoré pramene hovoria až o čísle 20 000. Keď toto Caracalla spravil, odišiel do Sýrie, kde začali mohutné vojenské prípravy. Vieme, že tieto mohutné vojenské prípravy spočívali aj v tom, že finančne vysával okolité provincie neskutočným spôsobom, vysával ich aj z prírodných zdrojov, budoval novú armádu a budoval aj nové jednotky. Vybudoval napríklad jednotku tzv. Falangárií, alebo falangistov by sa to dalo preložiť. Bolo ich tak 15 až 16 tisíc a pramene nám uvádzajú, že to mala byť jednotka, ktorá mala byť vybudovaná po vzore falang alebo armády Alexandra Veľkého. Mali byť dobovo oblečení, tak ako boli oblečení vojaci Alexandra Veľkého. Mali byť naverbovaní všetci v Makedónii. Taktiež zorganizoval jednotku Spartanov, ktorí mali byť zase oblečení ako doboví Spartania. Ale tá jednotka nebola moc veľká, to bola taká kohorta cca, čo do počtu mužov. My naopak vieme, že ono to takto teda úplne nebolo, jak nás informujú pramene. Tí vojaci sa svojou výstrojou nejak výrazne neodlišovali od bežnej výbavy rímskych vojakov, možno v nejakých detailoch, v nejakých zbraniach a tak, čo bolo skôr ako snaha prispôsobiť sa miestnym prírodným podmienkam. A vieme to aj na základe archeológie, my máme náhrobky týchto vojakov, kde sú oni vyobrazení a žiadne výrazné rozdiely tam nie sú. Takže akože žiadne 5-metrové sarisy a podobné veci tam neboli. Každopádne, čo sa týka toho makedonského pôvodu falangáriov, tak tá jednotka bola zložená v podstate z pretoriánskej gardy a z 2. legie Partskej. A je pravda, že veľa mužov 2. legie Partskej naozaj bolo naverbovaných v Makedónii. Ale nedá sa povedať, že by celá tá jednotka bola makedónska, ani väčšina z tých vojakov neboli z Makedónie. Druhú vec, ktorú Caracalla potreboval, bol konflikt. Na partských hraniciach bol mier, s Partskou ríšou vlastne žiadna vojna nebola a on ju potreboval vyprovokovať. Preto poslal posolstvo partskému kráľovi Ardavánovi, kde ho žiada o ruku jeho dcéry. Ardaván najprv nebol úplne nadšený, ale nakoniec vraj Caracallovú ponuku prijal. A tu sa nám začínajú pramene trošku rozchádzať. Diocasius nám hovorí, že Caracalla hneď povedal svojim mužom,
že Ardavan odmietol, tým ma urazil, ideme sa do Perzie pomstiť. Naopak Herodianos nám hovorí, že teda Ardavan súhlasil a Karakala išiel aj so svojím vojskom do Partskej ríše, kde sa mal účastniť rôznych oslav, obradov a tak ďalej a tak ďalej. A na jednej z tých veľkých oslav, kde bol mimochodom aj samotný kráľ Ardavan, mal dať povel svojim vojakom, aby začali masakrovať všetko naokolo. Bola to taká krvavá svadba, úvodzovka. Áno, nebola to ešte, či to bola svadba, alebo ešte nejaká oslava, alebo tak. Proste bola to nejaká slávnosť. Král Ardavan sa takmer stal obeťou. Či je táto epizóda vyfabulovaná alebo nie, to povedať úplne neviem. Každopádne naozaj Karakala sa najprv nestretol so žiadnym odporom, keď vpadol do Partskej ríše a potom jedného pekného dňa proste začal masakrovať všetko naokolo. A na tom sa pre mňa zhodujú. Podarilo sa mu dobiť niekoľko významných miest, napríklad Arbelu, znesvetil hrobky partských kráľov, posunul hranicu rímskej Mezopotámie ďalej na východ. Peržania boli absolútne nepripravení, vôbec to nečakali. Hneď nasledujúci rok 216 vpadol do Médie, ktorú vyplienil. Média to je oblasť severozápadného Iránu. No a potom sa proste zobral a odišiel späť do Mezopotámie aj s celým vojskom. Partská ríša zostala absolútne prekvapená, nepripravená, nevedeli, čo sa deje. On to bol vlastne taký rýchly, nečakaný výpad, na ktorý Peržania nestihli reagovať. Jenom používal si pojem Peršané, používal si pojem Partové, jak to jde dohromady? Áno, toto trošku upresním. Ono v podstate to bola Perská ríša, ale vládli jej Parti z rodu Arsakovcov. Ono je to taký terminus technicus. Ono neskôr, keď Parská ríša vlastne preberajú ju Sasánovci, Sasánovská dynastia, tak tiež sa im hovorí Peržania, alebo zároveň aj Sasánovci. Stále sa bavíme o Peržanoch, ale teraz tam vládne rod Arsakovcov partskej etnicity. Yeah. Karakala sa teda vrátil a istú dobu pobýval v Mezopotámii. Mimochodom Karakala mal takú, nazvieme to, záľubu. On bol veľmi poverčivý a veľmi často využíval služby rôznych mágov a vešcov a veľkňazov a tak ďalej. A práve za týmto účelom sa v roku 217 rozhodol navštíviť chrám boha Mesiaca v Edese, dnešná Šanliurfa, kde chcel tomuto bohu obetovať. Išiel s pomerne malým doprovodom, bolo tam pár pretoriánov, bola tam jeho germánska garda. A počas tejto cesty sa stala taká vec. Jeden z jeho mágov mu poslal dopisom veštbu. A v tom dopise stálo, aby si dával pozor na svojho prefekta Pretorio. Problém bol ten, že jeho prefekt Pretorio mu poštu preberal. A tento dopis našiel. Jeho prefekt Pretorio Opelius Macrinus nemal s Karakalom moc dobré vzťahy. Takže veľmi dobre vedel, čo bude nasledovať, keď sa Karakalovi dostane dopis do rúk. A preto sa rozhodol konať. Prehovoril z toho centurióna, ktorému Karakala zabil brata počas čistiek, a dohodli sa na Karakalovej vražde. Keď si Karakala odskočil do lesa na veľkú potrebu, centurión aj s jeho mužmi priskočili k nemu a dobodali ho. Niektoré pramene hovoria, že močil, ale to je vlastne ako jedno. Jednoducho, pri veľmi delikátnej činnosti bol Karakala zavraždený. Vrahovia sa snažili ujsť, ale veľmi rýchlo tam bola germánska garda, ktorá bola Karakalovi samozrejme verná, dolapila ich a všetkých zabila. Macrinus sa k vražde nepriznal. Bol docela problém ten, že Karakala bol u vojakov extrémne obľúbený. Preto na Macrinovom mieste priznať sa k vražde by znamenalo jeho smrť. Macrinus dokonca zahral prekvapenie, zahral zármutok a rímska armáda bola v situácii, kedy potrebovala prirodzene nového cisára. Bola veľmi nerozhodná, Dostojnický zbor bol veľmi nerozhodný, trvalo 2 dní, než sa dohodli na tom, koho teda menujú novým cisárom, a bol ním ku podivu práve Macrinus. Ani nie tak ku podivu, on bol v podstate veľmi vysoko postavený muž, keď bol prefektus Praetoriu, a bola docela veľká šanca, že vyberú práve jeho. A to, že to trvalo až 2 dní, bolo znak toho, že ten zbor bol za prvé nerozhodný a za druhé toho Macrina nezvolili úplne z pozície nejakej jeho popularity, ale skôr z nutnosti.
Taktiež Senát ho neskôr uznal skôr z nenávisti ku Karakalovi, než z toho, že by ho ako mali radi a že by s ním mali nejaké dobré vzťahy. Macrinus sa neodvážil pošpiniť Karakalovú pamiatku. Karakalová obľúbenosť bola ohromná v armáde, takže on sa ho nesnažil ani demonizovať, ani nič také, normálne ho pochoval s poctami. Završil sa proces deifikácie, tradičný ako u všetkých cisárov. Potom, čo sa o tejto Karakalovej smrti dozvedela jeho matka Julia Domná, spáchala samovraždu. Macrinus bol pôvodom z Mauretánie a on je zaujímavý tým, že je prvým rímskym cisárom, ktorý nebol predtým senátorom. A bohužiaľ, už na začiatku svojej vlády musel riešiť dva veľmi závažné problémy. Prvý problém bola samozrejme finančná situácia. Macrinus hneď v prvom momente zrušil veškeré prehnané finančné výsady armáde. Tým si ju docela dosť pohneval. Zároveň v niektorých provinciách znížil dane, pretože tie dane boli fakt likvidačné. Druhý problém, ktorý mal, boli parti. Oni sa totižto stihli spamätať, Ardavan zorganizoval vojsko a ťahol na západ. Rímska a perská armáda sa stretla pri meste Nizibis. Bitka vraj skončila nerozhodne, iba Dio Cassius píše, že Rímania prehrali. To, na čom sa ale práve nezhodujú, je to, že trvala takmer 3 dni a na oboch stranách boli katastrofálne straty. Macrinus veľmi dobre vedel, že toto je vojna, ktorú za prvé nikto nechcel a za druhé nemusí ju z dlhodobého hľadiska vyhrať. A preto sa snažil za každú cenu uzavrieť s Ardavanom mier. Ardavan taktiež nebol v pozícii, kedy by si mohol dovoliť viesť nejakú veľkú dlhú nákladnú vojnu, ale bol vo veľa lepšom postavení vyjednávacom a dal to Macrinovi polopatisticky povedané zožrať. Macrinus musel výmenou za mier vydať zajacov, zaplatiť vysokú finančnú sumu, musel sa vzdať svojho vplyvu v Arménii a musel vyprátať provinciu Mezopotámiu a prenechať ju Partom. Toto bol posledný klinec do rakvy jeho popularity u vojakov. Vojaci sa začali búriť, Macrinus absolútne strácal kontrolu nad armádou a do toho všetkého sa v Sýrii vzbúrila sestra Julie Domny, Julia Maesa, ktorá prehlásila svojho vnuka Avita Bassiana za cisára. Macrinus sa samozrejme snažil tomuto menovaniu a tomuto počinu zabrániť, ale vo svojej armáde sa stretával s dezerciou, dokonca veľa mužov vyslovene prebiehalo na druhú stranu. Zbytky jeho armády boli porazené pri Antiochii. Macrinus aj so svojím synom z boiska ušli, ale boli chytení a obidva boli popravení. V bitve s kým? S Juliou Maesou. Tu mimochodom narážame na veľkú nepresnosť, ktorá je v histórii Auguste. Tá totiž píše, že Varius Avitus Bassianus bol Karakalov syn, čo je úplná hlúposť. A to je aj dobre si uvedomiť, že toto dielo na jednej strane ako niekde zachádza do úplne extrémnych detailov a na druhej strane sa dopustí takéto závažnej chyby. Čo je samozrejme len znakom jeho nedôveryhodnosti. Dobře, jak už bývá zvykem, na závěr nějaké zhodnocení jeho kariéry. Čo sa týka jeho obrazu v prameňoch, tak Herodianos nám píše, že Karakala bol veľmi krutý a nadutý človek, miloval vojenský život a jednal ako prostý vojak, jednal hrubo, veľmi rozhadzoval financie, hlavne vo vojenskej sfére, ako sme videli, miloval Germánov a obliekal sa ako Germán, ale sám mal byť skromný. Samého opisuje ako veľmi skromného a jednoduchého človeka a robil to práve kvôli tomu, aby si udržal popularitu v armáde. Bol tiež podozrievavý a veľmi často sa obrácal na vešcov, astrológov a často ich podozrieval. Čo sa týka Dio Cassia, ten je k nemu oveľa kritickejší. Ten hovorí, že žiadny strohý život neviedol, že to bolo vlastne celé jedno veľké divadlo, že miloval brutalitu, vyžíval sa v násilí, nevážil svoje slova, neprijímal rady, nemal záujem o názory svojho okolia, nezaujímal sa o názory svojho okolia. Mal byť fyzicky aj mentálne chorý. Dio Cassius nám hovorí, že mal trpieť rôznymi halucináciami a stavmi úzkosti, v rámci ktorých mal pocit, že ho prenasleduje duch jeho zosnulého otca a brata. A že aj to bol jeden z dôvodov, prečo tak intenzívne vyhľadával pomoc rôznych vešcov a rôznych mágov. Taktiež mal byť pyšný, vzťahovačný, ľahkomyselný, mocibažný
nezniesol kritiku a celkovo to bol veľmi krutý a nestabilný človek. História Augusta v podstate do veľkej miery opakuje to, čo píše Dio Cassius. Taktiež tam v podstate doplňuje to, čo sme si hovorili v rámci tej jeho matky a jej prirovnanie s Jokastou. História Augusta nám píše, že on nie len, že spal so svojou matkou, ale že dokonca si ju zobral za manželku. A jeho matka tam vystupuje ako jeho macocha. Tu je trošku problematika, sa to aj celkovo pohľadu na jeho sexuálny život. My tu máme dve také rôzne prúdy, ktoré túto problematiku popisujú rôzne. Jeden prúd začína Dio Cassiom, ten o tomto vôbec nehovorí. V Dio Cassiovi nie je nič o tom, že by mal nejaký pomer so svojou matkou alebo niečo také. Dio Cassius na margu jeho sexuálneho života hovorí, že ho mal samozrejme veľmi burlivý, mal veľa mileniek, dokonca tam mal mať styk s vestálkami. Podotýkam, že vestálky to bol v podstate ženský kňažský stav, ktorý zaväzoval ženy žiť v celibáte. To bola obrovská svetokrádež, akože mať pohlavný styk s vestálkou nielen z jej strany, aj zo strany toho muža. No a potom neskôr v rámci tej jeho fyzickej choroby mal stratiť mužskú silu a mal sa dokonca oddávať homosexuálnym stykom, kde mal dokonca figurovať ako pasívny aktér, čo bolo teda z pohľadu nejakého tradičného rímskeho človeka veľmi ponižujúce a tragické. Každopádne o inceste tam nič není. No a potom je tu tá ten druhý názorový prúd, ktorý začína v Herodiánovi. Herodianus tam vlastne spomína, ako Alexandrijskí nazývali jeho matku Jokastou. A tým ako narážali na to, že s ňou spí, lenže Herodianus nespomína, že s ňou naozaj spal, že s ňou naozaj niečo mal. On to proste spomína ako nejakú klebetu, ktorú hovorili Alexandrijskí. No lenže túto klebetu potom neskôr prebrali neskôr antické pramene, prebrala ju História Augusta, máme to dokonca v Eutropii, máme to v Sexto Aureliu Viktorovi, kde všetci pekne poslušne opakujú to, že on s tou matkou spával a ešte tam potom doplňajú, že bola jeho macocha, že si ju mal vziať. Ale ono je to samozrejme hlúposť. Keď sa na to pozrieme z toho historického hľadiska, je naozaj pravda, že Julia Domná nebola prvou ženou Septimia Severa. Septimius Severus mal pred ňou ešte jednu ženu, lenže tá umrela v roku 186. V roku 187 si zobral Juliu Domnu a v roku 188 sa narodil Karakal. To znamená, že pokiaľ by ona bola jeho macocha, tak by sa ako narodil 2 roky po smrti svojej matky. Čo prirodzene nedáva logiku. Takže môžeme s istotou povedať, že žiaden incest a žiadne manželstvo s matkou sa v jeho prípade nekonalo. Samozřejmě z tvého vyprávění vyplývá, že tedy neměl žádné děti, tudíž ani žádného teoretického nástupce a bavíme se o této době jako o době vojenských císařů, jako jsme se bavili dřív? To rozhodne nie. Doba vojenských císarov práve že začína až po dynastii Severovcov, teda Karakalovej dynastii. Lenže ono je zaujímavé, že ako hovorí, že naozaj deti nemal. Cisár, ktorý sa dostal k moci po Makrinovi, Avitus Varius Bassianus, mimochodom známejší pod menom Elagabalus, reálne bol Karakalov príbuzný. Takže v podstate tá rodová línia sa tam úplne neprerušila. On bol v podstate Karakalovým bratrancom z druhého kolena. Bola to tá vetva Bassianov, ale stále bol v rodine, takže v podstate ten jeho nárok na trón aj bol legitímny z tohto pohľadu. Jenom mě překvapilo, že ale že toho nového císaře, toho nástupce zvolili právě vojáci, že měl do toho třeba i senát, co říct, nebo to se rozhodlo na místě? No to sa samozrejme muselo rozhodnúť na mieste, to bola taká situácia, že tam kým mi poslali posolstvo do senátu a ten mi sa nejako rozhodol, ono senát to samozrejme neskôr uznal, a ono do istej miery aj musel uznať. Na druhej strane Macrinus nemal tak silné postavenie, že by napríklad ako bez senátu sa mohol stať regulárnym cisárom a vykonávať ten cisársky úrad. Lenže ríša potrebovala cisára, uvedomovala si to jak armáda, tak senát. A Macrinus nebol nejakou zlou voľbou v tomto ohľade.
A čo sa týka toho súčasného pohľadu na Caracalla, tak problémy, ktoré v jeho ríši začali, nevyriešil, naopak ich prehlbil. Vojenské úspechy žiadne výrazné neslávil. Samozrejme, ako v Kaledónii si s barbármi poradil, takže si poradil s Germánmi na hraniciach, ale ono to nebolo nič ako horibilné. A čo sa týka toho vpádu do Partskej ríše, tak tam to bol rýchly výpad na zdecimovaného, nepripraveného nepriateľa, ktorý dopadol tak, že nepriateľ sa potom postavil a pripravil ríšu o východnú provinciu, Mezopotámiu. Takže to vlastne bola úplná katastrofa. A bol to úplne zbytočný konflikt, ktorý on úplne zbytočne vyprovokoval len preto, aby si získal nejakú vojenskú slavu, po ktorej túžil. Tak to byl Kuba Benech již po třetí. Já ti děkuji, že jsme se mohli zase sejít a popovídat si o dalším císaři. Já děkuji za pozvání. A všem, kteří jste nás poslouchali až do konce, moc krát děkuji. A uslyšíme se ještě někdy spolu? Jo? Uvidíme se? Určitě. Tak jo, tak se ještě nás někdy uslyšíte. Tak jo, tak se mějte a naslyšenou u dalšího dílu.